Kyselicová kategória ženy do 39 rokov. Tak, Majka, poď k nám. Zatiaľ si jej druhé miesto. Katarína Černeková, a.k.a. Catherine. Družba Piešťany. Katarína, to budeš ty však. Dobre, tak, čakáme ešte stále na Máriu, ak je tu, ak nie. Tak ideme vyhlásiť víťazku kategória ženy do 39 rokov na prvom mieste s časom 14 minút 43 sekúnd Sofia Zápotočná. Sofia našla cestu rovno na pódium. Poď. Ideme na to. Ak nás ešte stále počuje Mária Kyselicová, ktorá bola na 3. mieste, tak nech rýchlo dobehne. Ak nie, tak dekorujeme aspoň dve dámy, ktoré boli najrýchlejšie a druhá najrýchlejšie, čiže niečo ako Miss a prvá vice-Miss ešte aj tak vyzerá nebaví, takže je to super. Tak poďme, dobre, ideme ďalej, ideme vyhlásiť kategóriu mužov do 39 rokov. Na 3. mieste Marek Ondríš. Marek Ondríš z Lovca, už vidí, že sa prediera medzi davmi ľudí. Prichádza za vášho potlesku. Na 3. mieste Marek Ondríš. Jeho čistý čas 14 minút 26 sekúnd, to je vynikajúci čas. Na 2. mieste Matej Žák. Matej, to je on, jasné, znič nám tu zábrany. Poď, vítaj na 2. mieste a na 1. mieste Matúš Pavulík. 13 minút 10 sekúnd. To podľa mňa v jeho veku ani Kip Keter nemal také časy. Poď. Matúš Pavulík, to je víťaz kategórie muži do 39 rokov na 4-kilometrovej trase. Chalani, dúfam, že ste pripravení, idete behať aj tesinu. Je. Škoda. Dobre, užite si. Poďme ďalej, ideme vyhlasovať. Blahoželám, chalani. A ideme ďalej, ideme vyhlasovať dámy alebo ženy kategórie do 49 rokov, 40 až 49 rokov na 4-kilometrovej trati. Na 3. mieste Radka Brejlová. Radka prichádza medzi nás. Družba Piešťany. Radka Šupito na 2. mieste Ľubica Dudolová. Ľubica a.k.a. Ľubka. Ľubkin čas 17. Dagmar Vargová. Dagmar a.k.a. Dada. Dada 3 sekundy delili pokoriť 16 minút. To naštve, ale na víťazstvo to stačilo. Fantastické výkony. Dievčatá, blahoželám. To sú oni. To sú tie 3 dámy, najrýchlejšie 3 dámy v kategórii 40-49 a ideme vyhlasovať túto istú mužskú kategóriu. Na 3. mieste Patrik Halmo. Patrik Halmo zo Zelenča. Kde si? Poď k nám na 3. mieste. Kategória muži 40 až 49 rokov. Patrik Halmo. Poďme, poď medzi nás. Na 2. mieste zatiaľ Tomáš Radošinský. Tomáš tu má nejaký fanklub. Tak, poďme na to. Tomáš už je tu, na Patrika Halma ešte čakáme. Na 1. mieste Michal Poláčik. To je on. Michalov čas 15 minút 8 sekúnd. Tak, už došiel aj Patrik. Dobre, tak máme celú trojicu, to je úžasné. Chalani, taštičky, medaile. Podri, dekorácia.
Dievčatám ešte rýchlo fotka tu na bude, aby bolo čo dať na Facebook a na Instač. Predpokladám, že vy traja TikTok ešte nebudete mať, ale nevadí, o tom si povieme inokedy. Blahoželám, chalani, boli ste perfektní. Výborne, a ideme na to, kategórie ženy 50 a viac. Na 3. mieste pani Olga Bananiová. Wow, to je ono. Ideme ďalej, na 2. mieste Iveta Bilická. Iveta a.k.a. Ivetka. Na 2. mieste krása. Pozri. Toto je to gesto krásne športové. A víťazka v kategórii ženy vo veku 50 a viac rokov na 4-kilometrovej trasy Jana Palenčárová. Janka. To je ono. Pozri sa na to. Čas víťazky 21 minút 12 sekúnd. To bol skvelý čas. Dievčatá výborne, úsmev fotografovi, budete mať parádne fotky. A ideme kategória muži. Ďakujeme pekne, dámy. Kategória muži 50. Už prichádza ten, na nič nečakal, už bol pripravený pri zábrane. Lebo už sa tešil, kedy budeme vyhlasovať. Ideme ďalej. Štefan Hubko na mieste číslo 2. Štefan. Výborne. Gratulácia. Perfektné výkony. Časy neskutočné. Fakt, časy perfektné. No, tak, už tu máme aj Štefana Hubka. A Miroslav Ďuračka je víťaz kategórie veku 50 až 59 rokov, čas 15:36. 15:36. To je stále čas lepší a pod 4 minúty na kilometr. To sú úžasné výkony, chlapi. Blahoželám, skvelí ste, perfektné, fotku už máte, ceny tiež. A vyhlasíme poslednú kategóriu. Kategória muži nad 60 rokov. A ideme na 3. mieste pán Jozef Masarík. Jozef pre kamarátov Dodo prichádza. Krásne 3. miesto na 2. mieste. Ešte počkáme, kým vydekorujeme na 3. mieste Jozefa Masaríka. Tuláka Piešťanského. 25:03 je ten čas. Ideme ďalej, na 2. mieste Walter Viluchy. Walter skrátka. Budeme jednoduchý. Na 2. mieste dajme mu potlesk. Viluchy, dobre. Tak, to je Walter. L'Italiano. Sono l'Italiano. Sì, ok. Tak. A na 1. mieste kategória muži na 60 rokov na 4 km s časom 17:09 Milan Piráni. Wow, takisto očakával to víťazstvo, pretože už tu bol pripravený, keď sa vyhlasovali muži do 39 rokov, už bol pripravený a my sme ho vyhlasovali až v kategórii na 60 rokov. Ale nevadí, dočkal sa. Chalani, perfektné, blahoželám. Dostať medailu, taštičky od sponzorov, vďaka ktorým sa podarilo zorganizovať silvestrovský beh v Piešťanoch. Aj v roku 2023 je to 59. ročník, vďaka každému jednému partnerovi, sponzorovi a kamarátovi, vďaka ktorým sa podarilo toto podujete zorganizovať, a hlavne samozrejme mestu Piešťany. Kamaráti, pred nami je kráľovská disciplína. Štartujeme o zhruba 13 minút. O 13 minút odštartujeme beh na 10 kilometrov cez Piešťanské mosty. 59. ročník silvestrovského behu. Tak, nezabudnite sa rozcvičiť, nezabudnite sa trošku roztiahnuť, rozohriať. Už sa nám ochladilo, keďže slnečko nám zapadlo. Nebežte bez toho, že by ste sa troška zohriali. Ja viem, že počas behu sa zohrejete,
výborne, ale nie je úplne dobré, aby ste odštartovali na tak dlhú trasu, aká je 10 km bez toho, aby ste sa trošičku rozcvičili. Troška si či už na mieste zaskáčte, ponaťahujte si vnútorné stehna, ponaťahujte si lítka hlavne. Dávajte pozor, aby ste zbytočne neprišli k úrazu aj tým, že vaše telo je stúhnuté a dáte mu takú bombu, že idete rovno bežať 10 km. Ponaťahujte sa, urobíte si dobre, hlavne tým, že nebudete mať svalovicu. Takisto platí, keď dobehnete. Ideálne, aby ste hneď nezastavili, ale aspoň kráčali, aspoň pár desiatok metrov ešte. Dajte teličku troška odpočinok, ale nezastavte, aby vám nestúhli svaly na nohách, pretože zbytočne budete mať svalovicu. A je lepšie, aby ste ju nemali, aby ste si užili aj zajtrajší Silvester, aj Nový rok, aby ste mali stále chuť behať, pretože ja viem, že niekedy tá svalovica vie demotivovať, ale my chceme, aby ste sa tešili z behu, pretože beh je radosť, beh je zdravie, beh je fantastická aktivita, ktorú môžete robiť v ktoromkoľvek veku a je aj finančne nenáročná. Stačia vám jedny tenisky, jedno tričko, jedny kraťosy alebo nohavice na behanie. Tak si to len užívajte. O niečo viac ako 10 minút štartujeme beh na 10 km. Tu ešte ideme urobiť nejaké fotky. 10 minút do štartu, takže troška poskackajte, troška sa ponaťahujte a užite si potom krásny beh, ktorý vás čaká.
a.k.a. Mary alebo Majka. To je ona. Kde som vedel. My sa nám chceli vidieť. Tak super, tak to máme. Kamoši, menej ako 5 minút nám zostalo do štartu. Menej ako 5 minút. Menej ako 5 minút. 59. ročník. Ešte predtým, ako budeme štartovať, rozsvižme sa všetci pekne ruky hore! Aby sme vás videli, videli sme vás všetkých! Zavolajte, ako sa tešíte! Výborné, ja už jedno najstať mám. Takže už skladenú misiu. Máme dopredu. Kde máme? Pán Peter starosta. Pozri, debatuje, vyrušuje. Dávaní číslo 1 až 10. Poďme, dáme sa prednostne do štartu, robíme ešte jednu fotku. Peter, poďme takto zobrali, pretože o 30 sekúnd zhruba štartujeme. Tak, 30 sekúnd. Pred štartom už sú všetci vybudení. Máte pred sebou 10 km. Opäť iba prísľubujem, neprepálte to. Hlavne vy, ktorí nebeháte štandardne takúto dĺžku. 3, 2, 1, tak vy máte teraz so skandovaním troška pauzičku, môžete podebatovať, dať si čajík, občerstveničko. Odštartovali sme úplne presne kráľovskou disciplínou silvestrovského behu 10 km. A vrátia sa okolo jedného aj tu.